17. storočie bolo poznačené mnohými vojenskými bitkami proti Turkom. 3 roky pred korunováciou cisárovnej Eleonóry sa uskutočnila bitka pri Vozokanoch. Bola to prvá väčšia a úspešná bitka na území Slovenska. Za rytierov rádu Zlatej Ostrohy budú pasovaní aktéri tejto bitky, ktorí sa spomenutej bitky účastnili. Historicky sa bitka odohrala pri starobilej obci Veľké Vozokany na juhozápadnom Slovensku, asi 150 km od Bratislavy v roku 1652. Proti tureckej výprave o sile 4000 mužov, ktorá vyplienila Božitavie a vracala sa s veľkou korisťou, sa postavilo 1300 členné kresťanské vojsko, chránené vozovými hradbami. V neľútostnom boji, ktorý začal večer 26. augusta, padli aj 4 členovia magnátskej rodiny Esterházyovcov. Ladislav Esterházy, syn uhorského palatína, vykrvácal z 24 rezných rán pri snahe oslobodiť zajatých kresťanov, väznených v nepriateľských tesárovcov. Všetci 4 Esterházyovci boli slávnostne pochovaní v univerzitnom kostole v Trnave 26. novembra roku 1652. Veľkolepého pohrebu sa zúčastnili najvýznamnejší predstavitelia kráľovstva. Smutočný sprievod sa zhromaždil pri východnej bráne mesta. Odtiaľ za zvukov bubnov sa vydal k univerzitnému chrámu svätého Jána Krstiteľa. Za vedúcim sprievodu nasledovali stovky jazdcov z hradov Esterházyovcov, zástupcovia šľachty, stolíc a miest. Za nimi kráčala Trnavská univerzita, trátujúca asi 800 osôb, Mariánska kongregácia a Trnavská mestská rada. Za 12 trubačmi v červených rúchach niesli vojaci zbrane, vyznamenania a rôzne hodnosti padlých Esterházyovcov. Za nimi išli symbolicky neosvetlané 4 kone pokryté až po zem červeným súknom a 4 rakvy takisto pokryté červeným súknom. Za rytierov rádu Zlatej Ostrohy budú pasovaní pán grof Adam Forgáč a pán grof Mikuláš Esterházy, účastníci bitky pri Vozokanoch. Buď tomuto kráľovstvu, ktoré nám pod ochranu zveril Boh, a my sme tu v jeho zastúpení správcom, prospešným a vždy ostražitým vládcom, nápomocným záchrancom. V mene Otca, Syna a Ducha Svätého pasujem ťa na rytiera rádu Zlatej Ostrohy za šľachetnosť, udatnosť a vernosť, za čnosti hodné tvojho stavu, nech rastie sláva tvojho mena a stane sa ozdobou tvojho rodu a nášho kráľovstva. Buď tomuto kráľovstvu, ktoré nám pod ochranu zveril Boh, a my sme tu v jeho zastúpení správcom, prospešným a vždy ostražitým vládcom, nápomocným záchrancom. V mene Otca, Syna a Ducha Svätého pasujem ťa na rytiera rádu Zlatej Ostrohy za šľachetnosť, udatnosť a vernosť, za čnosti hodné tvojho stavu, nech rastie sláva tvojho mena a stane sa ozdobou tvojho rodu a nášho kráľovstva. Vstaňte a zaujmite miesta, ktoré sú vám zverené. Komu mi dopomáhaj Boh a s ním všetci svätí. Nech vás vedie mocná ruka kráľa a velí vám jeho srdce chrabré. S jeho láskou príkoria zdoláte a vaša sláva nikdy nezapadne. V čestnom boji nech padnú kati a v prachu smrti nech vrah zmiera. Nech vás vedie blaho vlasti a vášho kráľa pravá viera.
už sa to prebehne, nezaškodí to. Poďte, akože. Zapchať! Ďakujem. Mušketieri miery. Pálničku otvoriť. Igor hore. Pál! Vaše veličenstva, nech sa páči, veľa na námestí Frankovku odobriť, že či môžu pospolitému ľudu poddanému nalievať. Bežím za vami, predstavím vám starostu a sú tam vraj aj vinári. Hádam, budú ešte triezvi. Nech sa páči, všetci vedľa na námestia. Budeme koštovať Frankovku, ale iba keď ju kráľovná s kráľom odobria. Majú všetci. Kráľovná
Okoštujte a schválte. Vynikajúce!